tak ako sa má zverejniť. Konanie Mestského zastupiteľstva sme vykonali. Bolo to jednoducho zverejnené v súlade so zákonom 369 o obecnom zriadení. Takže tento oznam visel na obidvoch úradných tabuliach a bol zverejnený aj na webovom sídle našej mestskej časti. Program, ktorý navrhujem a podľa ktorého by sme sa mali riadiť, ste obdržali teda všetci aj na svojich mailových stránkach, hovorím teda o poslancoch. A ja by som sa chcel teda opýtať, či chcete k tomuto programu niečo doplniť, niečo zmeniť, niečo navrhnúť. Pokiaľ tomu tak nie je, prečítam program a dáme hlasovať. Takže program na dnešnom 13. rokovaní by mal byť následujúci. Otvorenie zasadnutia a schválenie. Predkladám ja. Určenie zapisovateľa, overovateľov zápisnice, voľba návrhovej komisie. 3 príspevky a podnety verejnosti. Máme tu verejnosť, takže ešte raz vás vítam a čakám, že teda niečo predniesiete, iste vás niečo trápi. 4. Informácia o činnosti kontrolóra mestskej časti, ktorá je rozdelená do 3 podbodov. Prehľad doplnení uznesení z 12. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice-Pereš. Správa kontrolóra kontrolnej činnosti. Pod C. Návrh plánu kontrol na druhý polrok roku 2024. Bod 5. Schválenie záverečného účtu mestskej časti Košice-Pereš za rok 2023. Predkladám ja. 6 sú interpelácie poslancov, 7 rôzne, 8 záver. V rámci rôzneho mám tam viac bodov, ale budem sa ich snažiť tak zhutniť, aby sa nemuseli opakovať a potom by som interpretoval, čo mám ja na srdci. Takže pokiaľ teda neboli a nie sú iné návrhy, dávam hlasovať pánom poslancom, kto je za. 3 z 5 poslancov je to nadpolovičná väčšina. Odspravedlňujem pána inžiniera na dnešnom rokovaní, alebo teda neúčastní na dnešnom rokovaní pána inžiniera Vladimíra Daňa, ktorý nám oznámil, pani inžinierka má, a potom aj vytlačíte a doložíte v zápisnici. Je to aj vytlačené? Hej? A fajn. Čítam, dobrý deň, z dôvodu služobnej cesty sa nebudem môcť zúčastniť dnešného zasadnutia, 13. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice-Pereš. Ďakujem za porozumenie a vzatie na vedomie moje ospravedlnenie neúčasti. S pozdravom inžinier Vladimír Daňo. V priebehu, pokiaľ niečo mimoriadne sa neudialo, dúfajme, že nie, by mal prísť ešte aj pán poslanec Kundrat, uvidíme, ale na teraz sme uznašania schopní. Takže nech sa páči. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice-Pereš v súlade s ustavením paragrafu 12 odstavec 5 zákona 369 z 90. roku zbierky zákonov schvaľuje predložený program zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice-Pereš konaného dňa 26.24. Ďakujem pekne. Kto je za? 3. Je nikto proti? 0. Zdržal sa 0. Takže budeme sa riadiť na dnešnom zastupiteľstve týmto programom. K bodu 2. Určenie zapisovateľa. Za zapisovateľkou určujem pani inžinierku Michailu Gregovú, pracovníčku miestneho radu mestskej časti. Je táto pani. Za overovateľov zápisnice navrhujem pána inžiniera Braňa Lipu. Ospravedlňujem sa, takže Braňa Lipu. A pána Jožka Hodermarského. A do návrhovej komisie navrhujem pána Jozefa Hodermarského a pani magistru Martu Konzorčíkovú-Bukovinskú. Kto je za? Pardon, poprosím ťa, prečítaj. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice-Pereš za navrhovateľov zápisnice navrhuje inžiniera Braňa Lipu, inžiniera Jozefa Hodermarského a do návrhovej komisie za predsedu Martu Konzorčíkovú-Bukovinskú a za člena Jozefa Hodermarského, za zapisovateľku zamestnankyňu úradu. Ďakujem veľmi pekne. Kto je za? Teraz hlasujme. 3 sú za, je niekto proti? Nikto. Zdržal sa nikto. Aj tento návrh bol zvolaný, teda úspešne jednomyselne schválený. Bodu 3. Príspevky a podnety verejnosti. Vítam stejnú verejnosť, pekné 3 dámy, ktoré iste čosi majú. Áno, my sme sa už videli. Preto by som vás poprosil,
aby sme v súlade teda s našim rokovacím poriadkom, lebo niekedy sú tie témy strašne veľké. Keďže ste tu prvýkrát, tak len vás budem informovať, že máte právo vystúpiť bez toho, aby sme o tom hlasovali, pretože tak sme si to už upravili v rokovacom poriadku. A vystúpenie pre každého z vás je maximálne 5 minút, hej, aby sme tu nenaťahovali ten program, čiže merito veci poviete, keď vieme k tomu zaujať hneď stanovisko, zaujmeme, odpovieme, keď nie, dostanete písomne odpoveď, aby sme, keď to bude niečo zložitejšie, aby som nezdržoval, nech sa páči. Jasné. Ide o Bystrickú ulicu, ktorá je nenormálne vyťažená, nedodržiava sa rýchlosť, auta idú veľmi rýchlo, nehovoriac o tom, keď je voda tam, hej, konkrétne pred môjim domom, nedá sa, aby som bola skrátka vys v podstate z brány a v podstate nedodržujú, jedine keď tá policia tam bola, pekne, krásne išli, trebalo by to riešiť. Poprvé, neviem, prečo bola postavená tá cesta medzi Lorinčíkom a dedinou, Lorinčík, hej, keď to nikto nevyužíva. Dopravným značením by sa to dalo riešiť. A po druhé, poprosím, keď je tam voda a keď to nám naprší, trebalo tam dať, neviem, ako sa to volá, ale pri stavebných prácach sa dávajú také zátarasy. A keď to sa tam dá, auta sú nútené v podstate ísť pomalšie. Chcete ešte niečo k tomu dodať? Nie, ale proste aj teraz bola máka, ešte majú z toho pasiu, že dole kopcom sa spustia a ešte pridá cestu máku. Proste toto je... Nie, že by spomalili, ale ešte pridávajú. Ja som sa tiež pýtala jedného nemenovaného a tiež povedal, že áno, lebo čím rýchlejšie prejde cestu máku, tým tomu je lepšie. Tak, ale že strapňuje nás v podstate ako nám zničí život s tým, hej? Toto je prvorada, aby keby sa to dalo, treba to riešiť. Neviem, akým spôsobom, retarderom, značením, spomalením a po druhé, aby Lorinčík využíval svoju novopostavenú cestu smerom do Vidiny. Všetko sa dá. Čiže to je o Bystrickej, všetky tri tejto témy. To je prvá téma, ešte máme jednu. Potom poprosím pani inžinierka, aby sme do zapisnice uviedli aj prítomnosť verejnosti adresne. Keby tie retardery, tie značenia by boli tam, vedľa chodík nemáme, takže niekde to uložiť. V prípade tých, ktorí sú doma a keď naprší toľko vody, aby sme to vedeli vysunúť a vtedy absolútne v podstate, aby tí vodiči išli pomalšie a spomaliť tú premávku. K tomu, keď môžem ako dodať, netýka sa to len dažďa, hej? Minule som so susedou na ulici, išla si 130 smerom, nedalo sa ani číslo prečítať. Jednoducho to vôbec nešlo. Traja susedia sme tam boli, čo traja svedkovia. Chodím tu žiaľ 25 rokov, písala som na políciu o takom chodníku, hľadom cesty. Povedali, že tu policajti pravidelne merajú rýchlosť, žiaľ nemerajú, že tu nechodia nákladné autá, plné naložené, ktoré vedia rýchle zabrzdiť. Ja jednu otázočku, tie merače, čo sú na tých stĺpoch, oni nevyhodnocujú priemernú rýchlosť vodičov, len mi ukážu, že idem 65 alebo 45. Lebo to by bolo dobre, keby sa to vyhodnocovalo, že áno, dobre sú tí, ktorí ako dodržiavajú aký je priemerná rýchlosť, ale najmä ráno medzi 6 a 8, keď idú s deťmi do školy. Bohužiaľ, už dneska každý má veľmi rýchle auto, ja to chápem, je to bezpečné, ale trebalo by sa niečo robiť. A hovorím, že využitie tej druhej cesty. Nebývajú tam len ľudia, ktorí majú jedno auto, ale 3 až, ja poznám rodiny na Bystrickej, čo majú 4 auta, tak 4 auta, keď ráno vyjdú z dvora, nie je to možné. To je v podstate, nedá sa tam pešo prejsť. Sú to ľudia, ktorí chodia pešo. Viackrát sa mi stalo, že som išla s nákupom z obchodu, bola mláka, tak som bola zviatá aj s nákupom. To žiadam chodník. Aj kvôli bezpečnosti, či starší ľudí, či deti, je to normálne, tu bol chodník. Jeden chodník, nie na každej strane. V Lorinčíku chodníky sú. A prečo my tu chodník nemáme, keď oni chodia cez naše územie? To je nebezpečné. Ja som to písala pred 25 rokmi, keď som chodila s malou dcerou do škôlky. A autá idú tak okolo mňa. Tak idú okolo mňa. A oni sa predbiehajú, stojí autobus, on predbehne autobus a nevidíš, či tam ešte niekto nejde. To je otázka času. Fajn. Pokiaľ, aby sme to netočili do kolečka. Vieme všetci veľmi dobre, ja som tu síce len rok a pol, ale je to aj moja pani zástupkyňa, ktorá už je tu dlhšie a vy
iste vám môže potom potvrdiť, že toto je dlhodobý problém, ktorý určite tu riešili aj predchádzajúce zastupiteľstva, aj predchádzajúci páni starostovia, ktorí tu boli. Do dnešného dňa je to v takom stave, ako ste to popísali. Ja vám chcem prečítať správu, ktorú mi poslal pán riaditeľ Dubovský a zhodou okolností dnes. Ja som bol na prerokovaní nového návrhu územného plánu pre Košice a píše mi, že ja mu píšem, že nemôžem podpísať, lebo som na jednaní. Chcem si s tebou len dohodnúť termín stretnutia. Potrebujeme prejednať kanál Bystricka a požiadavku na pitník. Pitník, to je tá pitná fontánka, ktorá bude teraz aj v súvislosti s tým, že ideme robiť ďalšie ihrisko tam na tej Jasovskej, v tom areáli športovisk, tak aby ste teda, aktuálne som odpovedal, aby ste vedeli, že naozaj sa tejto veci ja venujem. Ja som tam naozaj stál celý čas, keď tam pršalo a prišla tá veľká búrka, bola tam aj tá polícia. Ten problém má nejakého takého vážneho vinníka a ten vinník sa volá Vyšný Lorinčík. Ja nič nebudem na neho zvaľovať. To je Vyšný Lorinčík, pretože tá voda, ktorá zberá ten kanál, ktorý zberá povrchovú dažďovú vodu, vlastne ide z Jasovskej. Ja som už celé to prešiel aj z vodárny a ide tam 300 rúra, ktorá vlastne ide smerom ku vám, presne do tej dolinky, kde je tá cestná, tam je tá šachta aj s tým príklopom, tesne pred vami. Môžem len, aby som nestratila v podstate za chvíľku, ako je to možné, že v podstate tam sa postavil rodinný dom, keď to ide cez... No neviem, či nie pod rodinný dom. Tak, na toto ja vám naozaj neodpoviem. Ako je to možné, to ja vám na to neodpoviem. Pretože stavebným úradom je mesto Košice, to je nie je výhovorka, ale som hlboko presvedčený, že aj môj predchodca, tak aj my častokrát dáme negatívnu odpoveď alebo negatívne stanovisko, keď príde niekto so žiadosťou o to, že chce teda stanovisko mestskej časti, či je to v súlade so územným plánom, blablabla. My tam máme nejaké proste veci, ktorých sa musíme pridržiavať. A ja poviem častokrát, že to nie je možné. Za 2 týždne prídu už aj so stavebným povolením. Ja som toto dneska presne povedal na plné ústa na stretnutí všetkých starostov s komplet celým vedením mesta a celým vedením útvaru hlavného architekta. Čiže my sme to tak potom asi trošku na srandu králíkov. Ja nechcem veľmi obhajovať, alebo teda nejak veľmi potierať svojich predchodcov. V žiadnom prípade nie, ale som presvedčený, že ani môj predchodca nedal na to súhlas a je to tam tak, jak to je. Čiže na túto otázku vám neviem odpovedať. Ale je tam právoplatné stavebné povolenie. Je tam vydané právoplatné stavebné povolenie. No, ale poďme k tej veci toho riešenia. Ja som povedal, že tým vinníkom je Vyšný Lorinčík. Aj som to preberal s pánom starostom, ale pán starosta nebol celkom pri všetkých konaniach a jednaniach s developerom, ktorý robil alebo realizoval Vyšný Lorinčík, pretože po príprave územia Vyšného Lorinčíka developerom sa do tejto dolinky stiahla ďalšia 300, alebo pripojila ďalšia 300 body, ktorá priteká z Vyšného Lorinčíka. A na prítoku máme pri vás. Na prítoku máme 2 300 a na odtoku máme 1 300. Čiže nie je možné, aby sa voda, objem pri takýchto dažďoch, ak sú tu, a ešte to, že to je vrstevnicovo, takto, to nie je rovina. To na rovine by sa to možno roztieklo niekde, ale ono je to usmernené. Čiže ten tlak a to napätie do tej vody, ktoré je tam do tej rúry, hej, vyrazí ten vrchnak, samozrejme, že ho vyrazí, a zalieva to a robí to, čo tam robí. Poškodzuje váš pozemok. Hej. Ja som prosil aj vedenie Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, naozaj aj touto cestou, aj pre touto verejnosťou, pokiaľ to ide, Paťo, neviem, či to snímame alebo nesnímame, fajn, lebo bola na začiatku nejaká porucha údajne, tak aj pred verejnosťou chcem povedať, že máme nadštandardne dobré a ústretové vzťahy s vedením Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti. Fakt nám výjdu ústrety, čo proste predniesiem, snažia sa to riešiť. Čiže aj túto vec teraz od budúceho týždňa, ja som povedal pánu riaditeľovi inžinierovi Dubovskému, že budúci týždeň, pondelok ráno po 8 si voláme a bude tam jedno veľké stretnutie zainteresovaných, vrátane polície, pretože ja som tú políciu
na včerajšom stretnutí s vedením štátnej polície, mestskej polície doslova a do písmena požiadal alebo vyzval. Musíte tu merať, lebo tu keď nebudeme merať, to čo ste povedala, tu dojde k nejakému nešťastiu. Nemáme tu chodník. Toto je aj v našom predmete záujmu. Už mali sme k tomu aj stretnutie. Bude teraz do 15. júla bude stretnutie s pánom inžinierom Titlom, ktorý tu už aj pripravil. Najprv sme mali, že budeme meniť, ale nakoniec rozhodli pani poslanci, že poďme v tejto línii, máme nejaké návrhy. Ja som bol s pánom inžinierom Titlom osobne, takže do 15. júla dá termín. Určite sa uskutoční to stretnutie, aby sme navrhli nejaké dopravné riešenia pre Pereš, riešenie pre odtok tej vody a hlavne bezpečnosť pohybu ľudí, ale hlavne normálneho pohybu aut na tejto komunikácii. Plne s vami súhlasím. Mne pán, ktorý tu išiel na Porsche, nemôžem si to dovoliť ukázať na kameru, lebo je to veľmi neslušné gesto. Keď som ho zastavil alebo stával, tak dokázal ubrzdiť asi po 200 metroch. Predstavte si, na tom Porsche Cubol prišiel ku mne, stiahol to čierne okno a stýčil prostredník. Dobre? To bolo všetko. Pán, ktorý nosí titul docent. Dobre? Hovorím to tu preto, aby keď náhodou to počuje, aby vedel, že ja túto záležitosť len tak nenechám. Hej? Takže drzosť, arogancia, absolútne žiadna, by som povedal, slušnosť v tom, že tak dobre, tak už keď chcete sa pretekať, tak choďte tam, ja neviem, na nejakú pretekárskú drahu, ale vážne v Bystrickej si robia mnohí pretekárskú drahu a my všetci teda tu sedíme, vieme, že toto nie je udržateľný stav a že toto, keď nebudeme riešiť teraz, tak zase príde verejnosť, oprávnenie a zase nám to isté poviete, že my to musíme riešiť, či sa nám to páči, alebo nie. Čiže ja vám len dávam slovo aj tak za seba, ako aj za ostatných pánov poslancov, že budeme sa s touto vecou musieť zaoberať. Sme jednoducho odsudení na to, aby sme sa s tým zaoberali. Takže od budúceho týždňa ja začnem rokovania, čo v prvom rade 100 bodov, pretože to je, neviem, jak sa to dá riešiť. A ja neviem. Ja osobne nie som technik na to, aby som vedel, jak sa to dá riešiť. Preto prídu vodári a tým retarderom alebo nejakým iným technickým riešeniam nie je to také jednoduché. Poprvé, retardery, keď vy si poškodíte na tom auto, vy máte právo jednoducho žiadať. Vy poviete, že chodíte 40, to vám nikto nedokáže, ale vy keď si vytlčete na tom tlmiče, tak dneska pri tých množstve tých právnikov a znalcov a tak ďalej, keď vám príde a povie niekto, že to spôsobili tieto retardery, ktoré tu namontovala mestská časť, môže sa niekto do toho obúvať a budeme braní na zodpovednosť. Na to ma upozornil pán dopravný inžinier z Krajského dopravného inšpektorátu. Nie je to dobré riešenie. Ďalšie zlé riešenie retarderom je že retarder kde si musí byť na tej ceste umiestnený. A teraz si predstavte, že ho umiestnime pri vašom dome, to nebudete spať, lebo to trepanie tých kolies cez ten retarder, za chvíľu bude sťažnosť, že je tam hlučnosť, že je prirodzené, že tá hlučnosť tam bude. A pri tom množstve aut, ktoré tu chodí, áno, aj z Vyšného Horinčíka, za chvíľu poviete, že treba demontovať tie retardery. Čiže toto nie je riešenie. Naozaj riešením je dať tie merače, ktoré majú aj výstup, pretože tie merače, ktoré sú tu, majú len informatívny charakter. Nevedel som o tom, ale opäť, dobre to iste bolo mierené, alebo myslené aj zo strany pána môjho predchodcu, aj zo strany predchádzajúcich poslancov v tomto zastupiteľstve, pretože jednak do toho čo si investovalo, ale zrejme ten výstup už, ale to by mohla možno aj pani moja zastupkyňa povedať presnejšie, aby som si tu nevymýšľal niečo, že prečo ten výstup nebol, ja naozaj neviem do dnešného dňa, kde to skončilo, na ktorom bode to skončilo. Ja keď môžem povedať za niektoré projekty, čo sme robili, naozaj zrobíte projekt a potom ešte vám dojde, že a ešte toto treba, potom prídete na to, že nemáte na to peniaze, potom treba na to nejaký projekt. Takže neviem povedať celkom presne, prečo nie je nejaký výstup z týchto dvoch meračov. Sú tu dva merače. A ľudia na to prišli, že jednoducho toto je má len a ukáže mi to, jak ide. A tam sme skončili. Nie je to postihnuteľné. Preto som na včerajšom sedení, ktoré teda bolo organizované, stále sa to niekde inde organizuje v Šaci, som poprosil kompetentných vedúcich pracovníkov
funkcionárov aj štátnej polície, aj mestskej polície, aby sa touto otázkou zaoberali. Je prisľúbené koncom budúceho týždňa tuto u mňa stretnutie s návrhom na riešenie. Návrh na riešenie bude najskôr taký, že sa to bude normálne natvrdo merať. V špičkách, hlavne v špičkách. Hej. Tak je aj také riešenie, že sa dá tu zamontovať radar, statický radar s tým, že existuje tzv. Čo to je, ako hovorí, objektívna zodpovednosť. Už máme, príde domov papier, že ste išli tady 80 a hotovo. Čo si sa musí urobiť. Ale to nie je teraz o tom, že toto zastupiteľstvo a tento starosta chce trestať ľudí. To vôbec nie je. Ale my sami všetci dobre vieme, ja to zoberiem sám na seba, že dovtedy proste si dovolujete, kým nie ste potrestaní. A už sme asi tak nejak vychovaní, či ja viem čo, tak naučení, že tie represie a tie sankcie berú. A pokiaľ to nebude vyskúšané, tak budeme stále na prázdno rozprávať. To je všetko, čo vám k tomu môžem povedať a prislúbiť, že budeme v tom čosi robiť. Ja by som tam nechcel bývať, vám poviem rovno. Jedna kvôli tomu hluku a hlavne aj kvôli tej vode nešťastnej. A vidíte, čo to robí teraz. Prosil som pána, ktorý tam, nemôžem ho menovať kvôli GDPR, ale pána, ktorý tam býva v tej dolinke hneď vedľa vás, dole, ten nový dom. A tam si urobili takú teraz, vydlaždili ten priestor. A on mal na druhej strane dočasne uložený kameň na taký štrk, či čo to tam, čo si podsypával. Ja sa mu zvyšilo takto, aby nemal pred sebou, tak to tam mal na tej ľavej strane, lebo tam nikto nebýva. Ale zeminu, ktorú stade vybrali tam, a ešte jedna Tatra tam doniesla takú žltú zeminu, ja som videl, ako tú zeminu pekne tá voda tlačí a všetko berie do toho kanála. To je ďalší moment, že ľudia ako keby proste odišli s prepáčením od zdravého rozumu, však vedia, že práve tady tečie najviac vody a toto tam položím do cesty, ja som videl, jak tá hmota tečie, to všetko teklo cez tú cestu, takže je tu veľa problémov, ale verte, že nie je to také rýchle riešenie, ale riešime a ja sa snažím oslovovať a hlavne slušne, pretože dneska každý je veľmi dotknutelný a majú potom právnikov a ja neviem čo všetko. Záver je taký, aby som to nepredĺžoval ďalej, lebo máme ďalší program. Máte prísľub tohto zastupiteľstva a môj osobne, že ideme toto riešiť. Musíme to riešiť. Ohľadne toho spomalovača. Ako to, že na Klimkovičovej, kde chodia aj autobusy, tam môže byť? Retardery? Áno. Ja som sa na to pýtal aj na iné, nielen na Klimkovičovú. Ja som sa na to pýtal. Niekedy proste tie retardery, oni nie sú že úplne vylúčené, ale nie je to dobre vhodné riešenie. Vždy budeme mať s tým nejaký problém. Hej? Tak preto ja by som bol najradšej, že by sa to riešilo cez priame meranie alebo cez nejaký zabudovaný radar a 100% to urobí svoju robotu. Včera v rámci príspevku pána riaditeľa Naďa z štátnej polície jasne bolo povedané, tam, kde majú skrytý radar alebo riadneho policajta s meraním, úplne inak sa tí vodiči správajú. Uvidíme. Pôjdeme touto cestou. Najprv tou cestou, nazvem, že menšieho zla. Asi tak. A také, že vysunúť v podstate vtedy, keď je v podstate dážď. Hej. To nemusí byť ani veľký, hej, a tak ďalej. A tam sa zdržiava tá voda, hej, ako pred našimi domami. Nedalo by sa niečo tak, že by sme to vysunuli za tú hodinu, dve, aby tí vodiči v podstate spomalili? Aby sme mohli byť správni. Neviem vám na to odpovedať. V každom prípade, nebudem to už otvárať, tú Bystricku, lebo to nie je naša komunikácia, ale tu žijeme, takže musíme niesť aj zodpovedať. Sú tu naši obyvatelia, pre ktorých sme tu, hej, ale celý ten problém tých komunikácií, ktoré sú v majetku mesta a nie sú v našej správe, je práve o tom, že nemôžete vystupovať do toho cudzieho majetku. Nie si predstaviť, čo by sme tam mali dať, ale môžeme sa o tom baviť. Alebo prípadne, keby vám napadlo nejaké riešenie, tak príďte s nejakým návrhom a ja ho viem odkonzultovať na meste. Však sú tam ľudia, ktorí sú na doprave, na prevádzke, na údržbe, tak sú múdrejší a skúsenejší. Tak možno ten môj návrh, ktorý by prišiel, posúdia tak alebo onak. Nech sa páči. Ja som chcela, že keď budete jednať s tými vodárňami, že to nie je len keď sú tie lejaky. Viete, problém. Je to aj keď, jak som vám hovorila, čo mne sa stalo v tom decembri. Proste pršalo dlhšie. A ja vám poviem, ja si to takto myslím, či to je naozaj pravda, neviem, môjim takým sedliackým rozumom. Viete, sú nádrže nad vodu. Dažďovú vodu ľudia musí do tých nádrží dávať. Celý december v podstate pršalo. Tá voda sa do tých nádrží naplní.
Podľa mňa majú čerpadlá a tlačí tú vodu do kanalizácie. To je logické, lebo kde pôjde tá voda, hej? Čiže, viete, neboli dažde, mne tým pádom kanál bol plný, nevyhodilo kanál vonku, ale mne sa zavrala spätná kladka a teraz nič. Celý deň vodu nepoužívať, hej? Lebo kde? Pôjde mi to do domu. Čiže my sme ostali celý deň bez toho, že by sme na vecko mohli ruky si umyť, osprchovať sa, alebo dáčo práčku, zapnúť myčku, zapnúť, to ani ma nenapadlo, hej. To môj muž len pustil vodu do pohára, ja už som stála v pozoroch pri ňom, či si normálne púšťaš vodu, hej. Čiže že to sa netýka len tých lejakov, viete. To proste, tá kanalizácia tu je nafigurovená a je pustený ešte do našej kanalizácie aj Lorinčík, hej. Čiže vlastne opýtať sa nielen pri dažďoch, lebo ja chápem, keď sú prívalové dažde, stane sa to, áno, však to všade vidíte v telke, čo sa deje, to je OK. Hej, to človek ani nepipne, lebo áno, deje sa to. Ale pri bežných veciach, hej, normálnych, keď sú lejaky a hlavne v zime, na jeseň, keď sa nepoužíva tá voda v tých nádržiach, keď si ľudia nepolievajú záhrady. Čiže ja by som len takto s nimi jednala a opýtať sa, hej, že čo ďalej? Teraz ja platím takisto vodné stočné ako všetci ostatní a ja nemôžem používať vodu? A viete, a už mi na spätnú kladku treba pri tom dobre, bol lejak tak tlačilo, hej, že už mi roh pivnice začal moknúť, hej, lebo bol taký tlak tam, hej. No, čiže len opýtať sa, že čo a ako ďalej, hej, čo máme my robiť. Lebo nejaké riešenie proste nájsť. Ja nechcem ani tlačiť na nikoho, ani nič, len sa opýtať, čo budeme robiť ďalej, ako sa to bude riešiť. To sa nejedná len nás troch, hej. To je celá ktorí sme stáli tam viacerí a išli z vrchu, hej. Každý plače. Mne sa ten pán vnúk ospravedlnil, mal tiež prísť, každý ale ticho. že je služobne mimo tiež, hej, takže nemohol tu prísť. No, Dobre, presne. nebudeme to ďalej už rozoberať, lebo to by sme ešte boli 2 hodiny k tomuto problému, Ja najmenej. mám nejaké riešenie ešte. Ja som dostal list od vodární, jeden ešte minulého roku a druhý asi pred 2 týždňami. Pani inžinierka, asi pred 2 týždňami prišiel list od vodární, kde ma opakovane vyzývajú oboznámiť občanov s skutočnosťou, že budú odpájaní od verejnej kanalizácie, spláškovej, nakoľko porušujú zmluvné podmienky, kde je jasne povedané, že toto je splášková a nie iná kanalizácia. Množstvo ľudí má na to iný pohľad, pretože si povie, že koľko investovali do tých žúmb a ja neviem do čoho všetkého, do septikov, hej, ale dneska, keď už majú poupravované dvory a ja neviem čo a vyšiel nový zákon a už sú vlastne na všetkých komunitách, ešte čas Sabinovskej nie je, všade už kanalizácia, tak povedia, že vy si máte zabezpečiť tie retenčné nádrže, ktoré, tak ako tu bolo povedané, je to zase len také riešenie na chvíľu, pretože pri týchto búrkach a pri týchto dažďoch za chvíľu je to všetko plné a tá voda zase len pôjde vonku. Čiže my ju len na chvíľu zadržíme v tej svojej nádrži a ešte keď bude taký rok, že je aj mokrý, tak ani nebudete polievať, hej? Tak to je na nič, to nie je nejaké riešenie. Ale vodárne majú jedno úžasné ospravedlnenie. Prepáčte, tuto mám presne ten list, ja vám ho aj ukážem za chvíľu. Odvádzanie odpadových vôd, stanovisko a žiadosť o výzvu obyvateľom, aby odstranili pripojenie z teda povrchových dažďových vod do spláškovej kanalizácie. Tu je list. Hej. Je to nekonečne, by som povedal, dlhý prípad na riešenie, pretože Východoslovenská vodárenská spoločnosť zo zákona je chránená tým, že ona nemá čo budovať a spravovať otoky, čo sú to? Dažďové vody, otok dažďovej vody. Hej. Oni to ani neupravujú, ani nič, proste nič. Toto si má riešiť mestská časť. Áno, treba povedať, že aj za minulé obdobie sa riešili niektoré ulice, ktoré sa poriešili. Väčšina je už poriešených, ale druhá väčšina, lepšie povedané, už ten konkrétny moment od vodu, toto nie je riešené nikde. To ja vidím aj dole, povedzme na Gelnickej, tam už začína byť problém, hej, tam konkrétne ten pán, ktorý býva v tej dolinke, tam celkom, tam ten má obrovský problém. Toto, jak vy máte problém, má obrovský problém. Je to všetko na riešení, ale na teraz, v tejto chvíli vám neviem odpovedať, kedy to bude vyriešené, ale určite riešené bude. Riešenie, že čo by oni navrhovali, alebo ja neviem. Ak môžem, ja mám ešte informácie od pána, ktorý vie, ako to bolo asi pred 15 rokmi riešené a bolo to v poriadku, neboli tam problémy. Ale my sme mali. Je to na Bystrickej, ako je ten slot, jak je pozemok pána Bajdu. Všetko vieme. Starý pán Bajdákovo, neviem, či by ste tu boli. Bolo pravda. Ale nie tu, ale už na Berešli som bol. Hej, ale možno, že to poznáte.
tak tam že vraj tiekol, už teda dávnejšie predtým, ja som tu nebola, tiekol potok. Čiže cez pozemok pána Vajdu, to je v podstate v tých miestach, kde máme problém, tam tiekol potok, ten potok bol spravovaný rúrami a bol odvedený dole cez tie pozemky, kde je teraz ten nový dvojdom. Hej? Tam bol. A tam bolo vyvezené niekoľko 100, ja som už tam bývala, niekoľko 100 nákladných aut odpadu. Aj viacej. Ale to bolo tam. Ale teraz, toto miesto, ktoré tam je zasypané. Pri tých výstavbách tam navážali zeminu, zasypali to. Ale my to vieme, teda myslím, že mestská časť by to vedela toto vyčistiť a tam je možnosť, že by to išlo preč, že by to otekalo z tej Bystrickej. To bolo doteraz, to bolo riešenie 15 rokov. Toto mali by ste navrhnúť vodárňam alebo nejakým spôsobom ten odtok zväčšiť, bohužiaľ aj na úkor toho nového rodinného domu, aby sa tam... Nie je to vôbec také jednoduché. Ja viem, že toto... Ja si ten potočík pamätám, keď som bol malý chlapec. No, tí ľudia, ktorí to poznajú, si pamätajú. Ale a tam bol nie, že potôčik, ale tam proste tiekol. To bol malý potočík. Áno, tam bol normálny Dobre, potok. pán riaditeľ bude tu v pondelok, ja s ním budem o tom všetkom rozprávať. Ja budem potom aj informovať, však chceme teraz vydať aj nejaký žurnál, tak v rámci toho budem, aby všetci boli ľudia informovaní. Na teraz, pokiaľ už nie sú žiadne iné veci, tak vám veľmi pekne ďakujem. Vaše poznámky a vaše pripomienky sú opodstatnené, proste nie sú vôbec nejaké uštipačné, alebo neviem čo, majú svoje jadro logické, ale hlavne sú pravdivé a strčujú život. A bezpečnosť, samozrejme. Prosím? Na ďalšie zasadnutie môžeme prísť a preto... Ďalšie zasadnutie bude až v septembri, pretože tak máme, tak to máme na... Hej, takže v septembri bude zasadnutie a vás budem informovať, robíme aj záznam z toho sedenia. Budeme sledovať na vašej Dobre, tak veľmi pekne vám ďakujem. A dovtedy sa to nebude riešiť, ja sa spýtam. Ešte raz? Dovtedy sa to nebude nič riešiť. No, Bude sa Keď riešiť, tam môže byť nejaký bagrík a môžete tam ale začať máme stretnutia aj mimo zastupiteľstva, to sú len oficiálne zastupiteľstva. Riešiť, lebo viete, koľkokrát nás ešte vytopí. Príde jeden privalový dážď, aj krátky, hej. Teraz vyše 2 hodín striekala z toho kanála voda. Ja som 3-krát nedelu volala voda. Viac ako 2 hodiny striekala voda z obidvoch kanálov, čo tam sú. To, čo vy máte v tej dolinke, je ani nie tretina toho, čo majú dole, jak už sú Dobre, ale to vy nevidíte pozemky naše z druhej strany. Keď mi kanalizácia vyrazí v dome a mám všetko mám tu kanál, tak akože mám spätnú klapku, to nie je možné. Mal som možnosť to vidieť na vlastné oči. Túto vedárne mohli by navrhnúť, čo máme my spraviť, 2 klapky máme dať, alebo rozbordať v podstate cestu a tam v podstate z toho kanálu, tam niečo urobiť. Ja poprosím, aby sme teda nezachádzali teraz do nejakých možno len hypotetických riešení, pretože na to treba naozaj odborné riešenie, treba na to proste posudok urobiť, ale taký, že férový posudok, jak by to malo vyzerať, aká by mala byť tá rúra, čo sa týka napríklad vstupu, že nejaký bagrík viete a zobrať a vyčistiť a mohla by to mestská časť, nemôže, to nie je naše zariadenie. To je tak, ako vy nemôžete vstúpiť susedovi na pozemok a robiť si tam niečo. Nemôžete. Tak tlačiť na vodárne. Prosím? Tlačiť na vodárne. No však preto vám hovorím, že potom po tom sedení ja už budem zhruba vedieť, že aký je ich postoj, lebo je to ich majetok. Dobre. Ja vám veľmi pekne ďakujem. My prídeme zatiaľ. Ideme vás navštíviť. Veľa zdravia. Držte sa, dovidenia. Prejdeme teda k ďalšiemu bodu, a to sú informácie o činnosti kontrola mestskej časti ABC. Nech sa páči, pán kontrolór, máte slovo. Materiály vám boli vlastne zaslané. Osobné zastupiteľstva boli prijaté 6 uznesení, ktoré sú splnené alebo v plnení. Čo sa týka ďalšej kontrolnej činnosti, bola vykonaná kontrola čerpania sociálneho fondu. Vlastne tam je taký nejaký záver, že sociálny fond sa využíva hlavne na čerpanie príspevok ako na stravovanie zamestnancov. Je v zmysle zákona dodržaný, ale vnútorné interné predpisy neboli aktualizované. Predpokladám, že aj z toho dôvodu, že došlo k nejakým personálnym zmenám na úrade a tá legislatíva sa minulý rok menila viackrát. Čiže môj záver k tomu je aktualizovať túto smernicu aj z toho dôvodu, že od 1. augusta dochádza k zmene výšky stravného.
Čo sa týka plánu kontrol, ten bol tiež zverejnený 15 dní pred konaním zastupiteľstva a dal som si tam vlastne dve kontroly, ktoré boli navrhnuté ešte predchádzajúcou kontrolórkou, ale nebola z nich nejaká správa výsledná. Čiže je to kontrola vybrania správnych poplatkov a kontrola nájomných zmluv, ktoré má mestská časť s fyzickými a právnickými osobami uzatvorené. Všetko z mojej strany, ak máte nejaké. Veľmi pekne ďakujem. Prosím, pani predsedničku. Miesto zastupiteľstva mestskej časti Košice-Pereš poprvé berie na vedomie a prehľad plní uznesenie z 12. zasadnutia mestskej časti Košice-Pereš po B správu kontrola o kontrolnej činnosti. Po druhé schvaľuje návrh plánu kontrol na druhý pol 2024. Poprosím pán starosta hlasovať. Dávam hlasovať, kto je za. Traja, je niekto proti? 0, zdržal sa 0. Tento návrh túto informáciu o činnosti kontrolóra sme zobrali na vedomie jednomyselne. Prejdeme k bodu 5, schválenie záverečného účtu mestskej časti Košice-Pereš za rok 2023. Všetkým vám bol doručený takýto materiál, teda záverečný účet mestskej časti Košice-Pereš za rok 2023. Tento z hľadiska svojho obsahu obsahuje teda 6 bodov a 6 podbodov, takže mali ste možnosť v rámci rozpočtu mestskej časti na rok 2023 vidieť, aké boli príjmy, aké boli výdaje, proste aké bolo usporiadanie finančných vzťahov, hej. No a tu boli teda finančných vzťahov voči zriadeným a založeným právnickým osobám, ktoré poskytli prostriedky svojho rozpočtu, k štátnemu rozpočtu, k štátnym fondom a tak ďalej. Máte tam uvedené aktíva, sú tam uvedené pasíva. Chcem sa opýtať, má niekto z vás nejaké výhrady, nejaké dodatky, nejaký komentár k záverečnému účtu? Pokiaľ tam k tomu nie je jedno veľmi krátko, 2-3 vety, pán kontrolór, k tomu záverečnému účtu. Dal som stanovisko vlastne a odporúčam zastupiteľstvu schváliť bez výhrad. Fajn, tak to stanovisko, odborné stanovisko kontrolóra tiež ste mali doručené. Pokiaľ k tomu nie sú žiadne pripomienky a poznámky, poprosím pani predsedničku o prednesenie návrhu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice-Pereš po A berie na vedomie stanovisko kontrola mestskej časti k návrhu záverečného účtu za 23. Po B schvaľuje po prvé záverečný účet za celoročné hospodárenie mestskej časti Košice-Pereš bez výhrad. Po druhé usporiadanie finančných vzťahov k štátnemu rozpočtu Slovenskej republiky a mesto Košice. A po tretie rozdelenie prebytku hospodárnej mestskej časti Košice-Pereš vo výške 173 201,56 eur predsunom do rezervného fondu. Veľmi pekne ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za schválenie záverečného účtu. Traja, je niekto proti, nikto, zdržal sa nikto. Vzhľadom na to, že my už nebudeme dneska nič schváľovať a máme ešte, pán poslanec, máš ešte 5-10 minút? Máš, fajn, tak môžeme ísť rovno k ďalšiemu bodu. Interpelácie, nech sa páči, čo máte na starostu, môžete kľudne predniesť, interpelovať. Musím povedať, že pán poslanec Kundrát ma navštívil veľmi otvorene, bolo to veľmi užitočné stretnutie, pre mňa aj inšpirujúce, aj mnohom poučné a hlavne teda sme prešli veci, ktoré súvisia aj s plnením akčného plánu, aj s teda riešením bežných vecí, ktoré sú prevádzkové veci, ktoré si proste ako poslanci všímate. On si všímal veci na uliciach, kde býva, teda Jasovská a Gelnická. Prešli sme niektoré problémy okolo, teda tak ako vždy, okolo tých zelených pásov, okolo verejnej zelene ako takej. Prešli sme veci okolo protihlukovej bariéry, ktorá sa vždy javí ešte aj teraz ako vec, ktorá je aktuálna. Ja som sa stretol s vedením Národnej diaľničnej spoločnosti opakovane. Máme teda taký návrh, že by sme sa mohli stretnúť opakovane spoločne teda s kompetentnými ľuďmi z pracoviska Národnej diaľničnej spoločnosti Košice v prítomnosti teda vás ako poslancov, kde by sme si mohli vypočuť teda aktuálne ich hodnotenie. No, týmto sa chcem vlastne aj poďakovať, že Národná diaľničná spoločnosť, ktorej vôbec nepatrí, som nevedel, správa tohoto rigolu, alebo to je dosť hlboký rigol medzi štvorprúdovkou a medzi ulicou Perešskou, po celej dĺžke,
patrí to mestu Košice, to som zostal úplne prekvapený. Chcem sa poďakovať pánu riaditeľovi Končekovi, že bavil som sa s ním o tom stredu, či štvrtok minulý týždeň, cez víkend vyčistili úplne proste perfektne, ešte zostal tam ten dolný úsek, taký sa ešte dohodneme, že to dočistia. Urobili to naozaj na vlastné náklady. Veľká vďaka za všetkých Perešanov, pretože ten jarok tam bol, alebo jak to nazvať, kanál, tam bol na viac ako na polovicu zanesený. Odviezli stáde 14 plných tatier na nosu, bahna, neviem čoho, kameňa a tak ďalej. Takže veľká vďaka. Pokiaľ nie sú teda z vašej strany ďalšie interpelácie na mňa, samozrejme chcem ešte povedať, že dvere sú tu vždy otvorené, máme telefóny, dojednajme sa, dohodníme, viem odpovedať, prípadne na vaše podnety reagovať a riešiť ich aktuálne, priebežne, bez ohľadu na to, či sa stretávame oficiálne alebo nie. Budú 7 rôzne. V rámci rôzneho chcem len veľmi krátko povedať, že sme absolvovali tento týždeň, nazvime, že také ponukové konanie, ktoré teda sme uzavreli, alebo uzatvorila hodnotiaca komisia na zhotoviteľa pre multifunkčné ihrisko v priestore terajšieho tenisového ihriska na asfaltovej ploche. Tak mi teda to bolo interpretované zo strany stavebného úradu, že toto nie je len asfaltová plocha, ale bolo to definované ako tenisové ihrisko na asfaltovom podklade. Čiže aj tak sme pristúpili k zadaniu tých podmienok, že ide o rekonštrukciu tenisového ihriska, nie je to nová stavba. Takže pôjde to na ohlásenie. Chcem verejnosti povedať, že po dnešnej finančnej komisii sme veci nejak vyhodnotili tak, že bude treba sa ešte pozrieť na tie realizácie, prípadne ešte jednať s firmou aj o možnosti takého povrchu, ktorý by bol možno priateľnejší a vhodnejší hlavne pre futbal, aby to nebolo povedzme šmiklavé, tvrdé. Ja osobne s tým nemám nejakú osobnú skúsenosť, ale dávam na odborníkov, ale určite pôjdeme pozrieť, tak ako odporúčila komisia, aj realizácie, ktoré teda boli už vykonané. Absolvoval som stretnutia s viacerými zástupcami rôznych spoločností a rôznych firiem. Musím povedať, že sa rozbehla konečne výmena tých podporných bodov, stĺpov, teda vedenia, elektrického vedenia na Pereši, na 6 uliciach, Medzevská, Vránovská, Sabinovská, na Košarisku, Gelnická a Jasovská. Pôvodne malo sa jednať o 23 stĺpov, potom sa to rozšírilo na 46, teraz to je 89 stĺpov, takže je to veľmi naozaj veľká akcia a v rámci tejto akcie bude rozšírená aj, alebo teda, pardon, nie rozšírená, ale bude urobená vážna rekonštrukcia, a dobre som povedal, a rozšírená trafostanica pre tieto ulice, pretože ukázalo sa v poslednom čase, v posledných mesiacoch, že bolo tu nevhodné napätie, hlavne nižšie napätie, ktoré kolísalo a spôsobovalo prevádzkové problémy na elektrospotrebičoch. Takže prosím touto cestou aj verejnosť o nejakú zhovievavosť. Viete dobre, že to robia to veľké stroje, betonuje sa, budú sa stavať tie nové stĺpy, nové podporné body, tak aby teda zbytočne sme si nejako nerobili zle. Tá firma, ktorá tu robí, ja som s nimi bežne v kontakte, ja ich prosím, žiadam a kontrolujem v rámci svojich možností, aby jednoducho tá prevádzka, teda tá výmena, ktorá beží za prevádzky, aj občanom našim, spoluobčanom výrazne nestrpčovala živo. Prosím občanov teda naozaj o zhovievavosť. Posledná poznámka v rámci rôzneho. Dneska som sa zúčastnil spolu s ostatnými 21 starostami mestských častí na malej zasadačke magistrátu na prehodnocovaní a príprave nového územného plánu Košíc, mesta Košice. No, tento územný plán je naozaj veľmi starý, pomaly 50-ročný, nevyhovuje podmienkam, požiadavkám proste tejto doby. Mnohé technické problémy nastávajú s hodnotením, alebo teda keď ide o nejakú výstavbu s uplatňovaním rôznych noriem a tak ďalej. Čiže bolo to veľmi poučné, bolo to veľmi, by som povedal, pekne, krásne a názorne odprezentované.
naša mestská časť, ja som požiadal verejne za našu mestskú časť vedenie útvaru hlavného architekta, aby sme sa stretli ku nášmu územnému plánu, pretože náš územný plán začína byť už absolútne nepoužiteľný pre túto dobu a hlavne teda pre tie podmienky, ktoré sa v podstate vyvinuli za tých posledných 40-50 rokov tejto mestskej časti. Takže z mojej strany v rámci rôzneho všetko, chcete vy niečo do rôzneho, pokiaľ tomu tak nie, uzatváram diskuziu a vôbec debatu k tomuto bodu a je tu bod 8, záver. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu účasť na dnešnom zastupiteľstve, prajem vám pred prázdninami a dovolenkovým obdobím príjemné prežitie prázdnin a príjemné prežitie dovoleniek, nech vám vyjde počasie a hlavne si oddychnite, tak aby sme sa na najbližšie zastupiteľstvo, ktoré bude v septembri, opäť v poslednom týždni septembrovom, pokiaľ sa nič mimoriadne teda nezmelie, tak je to naplánované. Prajem vám všetko dobré, veľa zdravia a nech sa nám spoločne darí. Ďakujem veľmi pekne za účasť.